Ahojte Fénixáci, naša etapová hra Miesto, kde žijem, má už víťaza. Gratulujeme Novej Dubnici a my by sme teraz radi vylosovali troch, ktorí v tejto etapovej hre posielali svoje hlasy. Maťka, prosím, vylosuj prvého. Takže prvý víťaz je Darina Dajaková z Kráľovej Prísenci. Blahoželáme. Druhým víťazom sa stáva Kristína Piskurová, Košice. A posledný. Eva Lesáková zo Zemianskych Kostolán. Ďakujeme pekne za to, že ste hlasovali a víťazom blahoželáme. Ahojte.